Dobrý deň, vitajte pri sledovaní novej epizódy relácie Teraz takto zankoužitnou. Téma právneho štátu a téma rušenia úradu špeciálnej prokuratúry sa preniesla zo Slovenska aj do Europarlamentu. Napokon minulý týždeň sme videli, počuli rezolúciu, videli a počuli sme reakcie na ňu. No a o tomto všetkom sa teraz budem rozprávať s europoslankyňou Katarínou Rodnevedialovou. Dobrý deň, vítajte. Dobrý deň, ďakujem vám pekne. Pani poslankyňa poďme sa pozrieť na úvod. Vlastne to rušenie USP teraz vrcholí tento celý proces. Parlament by mal rozhodovať v tejto veci. My sme počuli veľmi tvrdé slova z Bruselu, teda z Europarlamentu, kde sa preberá rezolúcia na základe stiažností progresívnych politikov. Poďte mi povedať taký stručný pohľad na toto celé, dajme taký prierez divákom, aby mali navnímané, že čo sa vlastne udialo a čo sa deje. Mm -hmm. Tak bohužiaľ, áno, pravdou je, že rušenie úradu špeciálnej prokuratúry a zmeny v trestných zákonoch na Slovensku sa stali súčasťou aj politického boja nielen na úrovni Slovenskej republiky, ale bohužiaľ aj v Európskom parlamente. A niektorí politici zo Slovenska, ktorí nás zastupujú v Európskom parlamente, to zobrali ako tému aj do budúcich volieb, ktoré budú len o pár mesiacov. A táto téma teda zaznela v decembri na rokovaní Európskeho parlamentu, kde bola diskusia o právnom štáte na Slovensku. A takisto 17. januára bola prijatá rezolúcia, protislovenská rezolúcia v Európskom parlamente, kde je teda spomínané, že toto rušenie úradu špeciálnej prokuratúry je veľmi negatívny krok, že Slovensko by to malo zvážiť, že to vlastne napríklad spôsobí, že nebude vyšetrená vražda Jana Kuciaka, že by sme mali rešpektovať právo študentov. Čiže v podstate tejto rezolúcii nie je len USP, Nakoniec sa tam pozliepali všetky, môžeme povedať, také témy, ktoré momentálne opozícia používa vo vzťahu voči vláde ako negatívne, čiže sú tam Naozaj od vraždy Kuciaka, cez rušenie UŠP, zmeny v trestnom zákone, cez korupciu, cez rôzne obvinenia, sú tam rôzne takéto znôžky nezmyslov, ktoré sú v nej spomenuté. A dokonca je tam teda výzva a apel na Európsku komisiu, že ak Slovensko teda bude ďalej pokračovať takýmto spôsobom, tak aby by ona urobila nejaké kroky. A doslova tam zo Slovenska robí zločinecký, mafiánsky štát, ktorom je pomaly nebezpečné žiť, ísť na ulicu, čo z môjho pohľadu bolo absolútne negatívne pre iný Slovenska v zahraničí bolo to úplne zbytočný dokument, ktorý, ako som povedala, bol diskutovaný, alebo tá téma bola diskutovaná v decembri. Čiže doslova pár týždňov po tom, čo bola nová vláda na Slovensku. Kde už vtedy niektorí kolegovia rozprávali, ako teraz zrazu na Slovensku sa všetko zmenilo negatívne, ako čo všetko bude. A, a v januári bol prijatý dokument, ku ktorému nebola už žiadna diskusia, žiadna rozprava ktorý teda nás očierňuje z rôznych vecí, ale najlepšie na tom celom je, že celá tá rezolúcia sa volá o plánovanom rozložení právneho štátu na Slovensku. Čiže je to rezolúcia k niečomu, čo sa vôbec nestalo zatiaľ, pretože stále u EŠ ešte na Slovensku je, žiadne zmery neboli prijaté, ale no dobré, my už máme ale... rezolúciu Európskeho parlamentu, Dobre, ktorá ale, to ale hovoríme o tom, že plánované rozloženie právneho mhm. štátu, to je z môjho pohľadu veľmi vážne. Na jednej strane, na druhej strane mi k tomu uh, chýba nejaký obsah konkrétny, že to plánované rozloženie, čo to vlastne všetko bude. Lebo o právnom štáte sa tu diskutuje posledné 4 roky. Uh, každý má na to svoj pohľad. Pokiaľ mám dobrú pamäť a mám ju zatiaľ dobrú tak uh, viem že aj súčasná koalícia keď bola opozíciou a keď uh, nejakým spôsobom čelili trestným stíhaniam uh, tak takisto adresovali mm, sťažnosť do Európarlamentu alebo do komisie teraz ma opravte lebo do tam komisie. do komisie kde, kde, vlastne popisovali to, čo sa dialo na Slovensku, všetky tie veci, ktoré sa diali ľuďom vo väzbách napríklad, alebo akým spôsobom tá opozícia bola kriminalizovaná, ale vtedy sme rezolúciu nevideli. Tak ja neviem, sú rôznej váhy tie stiažnosti, záleží od toho, kto sa stiažuje? Áno, vyzerá to tak, že záleží na tom, kto sa stiažuje, pretože v podstate, keď máme nejaké podozrenie zrušenia alebo narušenia právneho štátu, tak Európska únia zvyčajne aspoň vyhodnocuje tieto, tieto rozhodnutia alebo tieto špekulácie Mali sme v predošlom období takisto na Slovensku počas toho, keď bol napríklad smer v opozícii, tak boli tu návštevy napríklad rôznych predstaviteľov Európskej komisie, ktorým sa vtedajšia opozícia tiež snažila dostať, vysvetliť im, aké majú možno stiažnosti, čo sa týka porušovania ich práv, že naozaj bola kriminalizácia opozície na Slovensku. A Európska komisia mala k tomu veľmi zvláštne vyjadrenia, typu, že sa na tom zasmiali alebo sa tvárili, že to nie je, prípadne sa odmietli stretnúť. Boli adresované na Európsku komisiu naozaj rôzne stiažnosti, aj zo strany vtedajšej opozície, ale komisia to všetko prešla takým mlčaním, že všetko je v poriadku, lebo ona komunikovala s vládou a vláda aj povedala, že je to OK. Kdežto, keď sa vláda na Slovensku zmenila v posledných voľbách, tak zrazu začala Európska komisia príjmať rôznych zástupcov slovenských politických strán, ktoré sú dnes už nie ani v opozícii, ale už nie sú ani v parlamente, že sú naozaj veľmi maličké, len preto, že to boli strany napríklad bývalého premiéra Hegera a podobne. A zrazu začala veľmi počúvať na to, že niečo na Slovensku sa deje, pričom všetko to boli obenia, ktoré len hovorili o tom, že možno niečo sa stane, pretože v skutočnosti sa nič nestalo. Čiže naozaj vidíme taký ten dvojaký meter a bohužiaľ to, že to vlastne nielen Európska komisia, ale Európsky parlament prijal za svoje a že naozaj niečo takéto bolo schválené, považujem za veľmi nefér. Je to prenesenie domácej politickej diskusie na európsku úroveň, ktorá ale ničí imidž Slovenskej republiky. Je absolútne pre nás negatívna a môže mať pre nás dôsledky budúcnosti, ktoré si ešte nevieme úplne všetky predstaviť. Čiže je to veľmi zlé a bohužiaľ neboli to len liberálne strany. Bol to napríklad aj KDH, kde pán Štefanec, môj kolega v poslaneckých hlavicách Európskeho parlamentu, sa tváril, že on je jeden z tých bojovníkov proti, proti vláde, ktorý obhajuje ten právny štát na Slovensku. Ale nakoniec vlastne pred hlasovaním KDH dalo stanovisko, že žiada svojich europoslancov aby rezolúciu nepodporili. Pán Štefanec napriek tomu hlasoval za. Pani Lexman vytiahla svoju hlasovaciu kartu, čiže nakoniec nie. Čiže je to také, že sú to v podstate strany, ktoré sú dnes politické politickej opozícii, ktoré naozaj iniciovali vo svojich frakciách tento boj proti súčasnej vláde, ktorí naozaj vyšperkovali do takých nezmyslov, že pôvodne v tých návrhoch, ktoré robil pán Bilčík, ktorý neviem teda v ktorej strane momentálne je, ale, a za koho chce kandidovať, ale teda ten bol ten strojca toho prvého návrhu a boli tam také veci, že dokonca nás obviňovali, že chceme vymieňať šéfov niektorých inštitúcií ako štatistický úrad alebo rôzne osobné veci voči premiérovi Ficovi. Čiže trošku sa tá, tá rezolúcia vo finále zmiernila, ale stále je to absolútne zmôžka nezmyslov, ktoré podľa mňa nemala byť nikdy prijatá a nerobí nám dobré meno. Lenže prijatá je a zjavne teda nie je opozícia ako opozícia, no tak asi niekto ťaha za kračí konec povrazu v tomto prípade. Dobre, vy ste povedali, že to môže mať nejaký dopad, môže to mať finančný dopad napríklad, že teda neprídeme k nejakým peniazom, ktoré by sme mali dostať? Určite áno, môže to mať rôzne dopady, hlavne ale to poškodenie dobrého mena je veľmi dôležitá vec, pretože veľmi o, o pár mesiacov, možno o rok, rok a pol, budeme diskutovať aj o budúcnosti Európskej únie a o budúcom európskom rozpočte. A pri takýchto rokovaniach sa vždy, to sú veľmi také boje, že ktorá krajina získa koľko peňazí a samozrejme našim cieľom bude získať čo najviac tzv. eurofondov, aby sme mohli ďalej rozvíjať tento štát. Čiže môže to byť použité napríklad aj v tejto slovislosti proti nám ďalšou vecou, ktorá je možno bližšie, a to vidíme práve v dnešných dňoch, je, že keď týchto rezolúcií bude viac a budú sa nejakým spôsobom kopiť, tak môžeme potom, pretože tam aj hovoria o nejakých následkoch, dôsledkoch, ktoré by Európska komisia mala, mala potom prijať, a tých zase nie je tak veľa. Je to napríklad obmedzenie eurofondov a potom je to napríklad zobratie hlasovacieho práva, čiže zase Európska komisia nemôže urobiť čokoľvek iné tak keď si zrátame, že napríklad by ten tlak bol stále vyvíjaný viac a viac, tak môžeme dospieť aj k tomuto, čo je nejaké veľmi extrémne, ale takisto to nie je niečo, čo je vylúčené v súvislosti s tým, že takáto rezolúcia prešla. Ja no to dobre, povedz... ale nemalo by to mať nejaký racionálny základ, lebo ja chápem, ako naozaj chápem, že opozícia robí svoju prácu, vyvíja tlak, uh, hovorí, nájde si podporu v Európarlamente. Toto všetko je za mňa legitímne, robia to, majú úspech. Len teraz otázka je, že to sa dá do istej miery, ale vy ste povedali, že zobrať eurofondy, zrušiť hlasovacie práva. Hovoríme tu o paralele čo sa deje vlastne Maďarsku a Viktorovi Orbánovi, mm. ale k tomu sa ešte dostaneme. Ale nemalo by to predsa len už pri týchto vážnych rozhodnutiach mať nejaké rácie nejaký konkrétny uh, rukolapný dôkaz, že naozaj ste poškodili právny štát, naozaj sa tu niektoré veci proste uh, zmarili alebo neurobili. Viete, ako jedna vec je tvrdiť, druhá vec je potom dať na stôl dôkazy. Určite áno, ale treba si uvedomiť, že tie dôkazy nemusia byť nejakého úplne charakteru, že teraz toto, táto konkrétna vec, aj keď by to tak malo byť. Ale často naozaj aj to poškodzovanie dobrého mena je veľmi, veľmi citlivá vec, pretože ak budete hovoriť sa stokrát opakovaná lož, sa stane pravdou. Ak neustále budeme hovoriť, že Slovensko je štát, ktorý porušuje právo alebo nejaký právny systém a budeme to stále opakovať, tak tí ľudia budú mať ten pocit, že to tak je. Keď sa dnes opýtate, že prečo si ľudia myslia, že Maďarsko je zlý štát, alebo že porušuje právo, tak vám nikto nevie povedať, že prečo. Ale povedia, že preč, preto, že tam je Orbán. A veď všetci to vieme. To sú také veľmi skratky, ktoré sa používajú, ktoré sú veľmi nebezpečné, pretože naozaj tie dôkazy uh, je veľmi ťažké vymenovať. Už to dnes nikto nevie. To sa hovorilo o Polsku, že tam je porušovaný právny štát. Ale keby ste sa hoci koho spýtali prečo, tak vám nevie úplne presne povedať, prečo to tak je. A v tom je to nebezpečenstvo, že ak budeme neustále hovoriť, že to je alebo Fico, lebo Slovensko je také a je mafiánska krajina, je zločinecká, tak budú, budú to tak vnímať tí naši partnery v zahraničí. A to je to, čo nám neskôr môže naozaj veľmi ublížiť. A myslím si, že už nám to ublížuje aj dnes, pretože uh, začali ľudia spájať uh, Fica s Orbánom v zahraničí. Čo je paralela, ktorú ja úplne nie celkom chápem, pretože pre mňa je nezmyselné. Na, od... na druhej strane, ako uh, ja tomu rozumiem, pretože to sa tak ponúka a na Slovensku je to presne, že a ten Fico sa chce podobať na Orbána. Hej, ako tá jeho kampaň, tá jeho razantnosť, to, ako sa vyjadroval v predvolebnej kampanii, akým spôsobom a s akými narratívmi prichádzal. Hej? Čiže uh, tomu sa dá tak kozmeticky rozumieť, že takto to vyzerá z toho vonkajšieho pohľadu a vy hovoríte, že to teda je zlé, hej? keď sa spája Fico s Orbánom do jedného pretože je to používané ako negatívna konotácia. Je to používané v negatívnom zmysle slova, pretože všetci predsa vieme v úvodzovkách, že Orbán je zlý, tak keď niekoho spájame, hovoríme, že je taký ako on, my myslíme, že je tiež zlý. To znamená, že je to veľmi nebezpečné. Ak by sme hovorili, že Fico je ako Orbán, lebo je suverený, má vlastné názory, bojuje za svoju krajinu, to môže byť vnímané pozitívne. Ale naozaj je to vnímané, že dávame ich do jedného vreca, pretože to sú tí zlí chlapci. Donedávna Čiže bojuje tam... proti migrácii, proti LGBT Áno. a, a všetky tie té témy, veciem? ktoré draždia Európsku úniu. Áno. A donedávna bol v tomto košiari samozrejme aj polský uh, predseda. Ten už tam nie je, uh, pretože v Polsku sa všetko zmenilo k úžasne krásnemu. Aj keď napriek tomu uh, všetkému, čo všetci očakávali, že na Slovensku sa stane po voľbách, tak nie je to úplne také rúžové a dejú sa tam tiež veci, ktoré však... Ale nikto nespochybnil, lebo vyhrali tam naši, takže je to všetko fajn. A, čiže to, to spájanie s Orbánom je veľmi nebezpečná vec, ktorú používajú práve naši politickí oponenti. A takisto aj to spájanie, že my sme na ceste Maďarska a podobné veci sú, sú absolútne nezmysel a dokonca mňa fascinuje, keď niekto používa ako, ako argument to, že my máme dobré vzťahy s Maďarskom však ale to je normálne, že chceme mať dobré vzťahy so svojim susedom. Pre mňa je to pozitívna vec, pretože všetci si pamätáme, nie je to tak veľmi dávno, čo sme mali s Maďarskom veľmi zlé vzťahy, mali sme problém kvôli maďarskej menšine na Slovensku, však je to 10 populácie, mali sme problém kvôli uh, Jobiku a ich gardám, ktoré tu chodili po Slovensku a vylepovali značky na naše budovy, že to je veľké Maďarsko a Uhorsko a že to chceme späť. Čiže ktokoľvek urobil naozaj ten mier medzi Maďarskom a Slovenskom, je pre mňa pozitívny politik, ktorý robí dobrú prácu pre susedské vzťahy týchto dvoch krajín. A ja som veľmi rada, že dnes už tzv. maďarská otázka nie je ani súčasťou žiadnych kampaní alebo volieb, že ľudia si konečne uvedomujú, že sme občania Slovenska, občania Maďarska a už sa nedelíme na to, že toto je tu taký a taký, ale už naozaj vnímame, že je to tá krajina, ten štát, ktorom žijeme všetci spoločne, že už tá menšina tu nie je vnímaná, že je tu nejakým spôsobom postihovaná a že naozaj sa upokojila tá situácia. Čiže ktokoľvek povie, že to, že máme dobré vzťahy stia s Maďarskom, je zlé, je pre mňa hlupák, pretože nerozumie, o čom to je. A to sú nielen Maďari, to my chceme mať dobré vzťahy samozrejme s každou našou susediacou krajinou, pretože je to úplne normálne, prírodzené a bežné všade na svete. Poďme sa pozrieť vlastne teraz ste povedali, že sme vlastne v jednom košiku momentálne pomaly s Maďarskom a so starým Polskom, so všetkými tými negatívami akým spôsobom bude fungovať tá kontra rezolúcia, o ktorej teda hovorí náš parlament. Ako bude to len nejaká deklarácia, nejaké prehlásenie, ktoré nebude mať nejaký dopad, alebo reálne môže nejakým spôsobom dať signál do európskych štruktúr, že halo, tak nie je to tak. Obávam sa, že to nebude vnímané veľmi na európskej úrovni. Je to národná pozícia predsa národného parlamentu, v ktorom zastúpenie majú samozrejme väčšinové tie národné alebo teda tie koaličné strany. Takže ono to síce možno niekde zaznie, že to bolo, ale nie je to tak silné v európskom prostredí, ako to, keď je to prijaté na európskej úrovni v európskom parlamente. A napriek tomu dúfam a verím, že naši kolegovia sa spamätajú a nebudú iniciovať ďalšie rezolúcie proti Slovensku v Európskom parlamente. Našťastie už Európsky parlament bude pracovať iba do apríla, pretože potom nás čakajú v júni voľby, čiže už nie je toho priestoru zase už tak veľa. A verím, že si nájdú nejaký iný terč, pre volebnú kampaň, ako Slovensku republiku, ako spochybňovanie týchto vecí. A naozaj budú diskutovať o politike na Slovensku na slovenskej úrovni, kde by teda patrilo sa a nie na úrovni Európskeho parlamentu zbytočne očierňovať svoj vlastný štát. Eurovolby, mimochodom, ďalšia veľká téma. V súvislosti s eurovolbami sa hovoria o protestoch opozičných, ktoré momentálne rezonujú v spoločnosti a každý štvrtok vychádzajú na ulice masy ľudí, ktoré naozaj nie sú nejakým spôsobom zanedbateľné akým spôsobom možno jedna vec toto ovplyvní, eurokampaň do eurovolieb. A ďalšia vec je, že zároveň vidíme aj veľmi silné to protihnutie, takéto konzervatívne, proti, antiprogresívne, antizelené, anti-LGBT. Tie, tie také národné konzervatívne sily sú na vzostupe vo všetkých krajinách Európy. Kto podľa vás, ak si typnete, kto podľa vás možno v tom Europarlamente po voľbách ovládne to dianie? Je to veľmi dobrá a ťažká otázka. Pretože ja viem, ako teraz všetci, čo nás pozerajú, si možno zoberú tikety a začnú na základe toho typovať, typovať na <tíň> výťaza, ale, ale ako váš pocit, ako ja viem, že neviete povedať úplne racionálne, presne tie čísla a použiť možno prieskumy, nejaké máte, ale váš pocit z toho, ako počúvate tie, tie debaty, ako vnímate to, čo sa deje v tých jednotlivých krajinách. Ešte sa k tomu uh, pristavíme na chvíľočku v závere uh, k tým protestom vo Francúzsku, mm. v Nemecku, polnospodár, akým spôsobom vlastne t v tých krajinách sa e, situácia tiež radikalizuje. Čiže váš pocit? No, v prvom rade všetky tie prieskumy ukazujú, že nožnice, čiže to, čo je pro-európske, a antieurópske, sa budú ešte viacej rozširovať od seba. Čiže je predpoklad, že budú veľmi, veľmi posilňovať práve tie antieurópske síly, Tí ľudia, ktorí majú problém s Európskou úniou, nemusia byť nevyhnutne proti EÚ, ale majú problém s niektorými e, vecami, ktoré sa v Európskej únii schváľujú, že to je príliš, príliš rýchlo, príliš veľa a je to príliš veľa pre ľudí hlavne. Čiže ö, všetky tie prieskumy ukazujú, že práve takáto skupina ľudí posilní veľmi vo viacerých krajinách a že budú možno druhou, tretou najväčšou frakciou v Európskom parlamente práve takéto, takéto strany, ktoré ju tam založia. Očakáva sa, že pravdepodobne znova vyhrajú konzervatívci alebo teda kresťanskí demokrati v celej Európe, keďže tí sú najsilnejší dlhodobo. Ale práve taký ten stred, tí taký možno viacej miernejší alebo taký umiernenejší, tí práve že veľa stratia. Čiže ja si myslím, že bude veľmi veľa tých, ktorí budú proti Európe, ktorí budú spochybňovať Európu a tí, ktorí budú absolútne za, že tieto dve skupiny sa veľmi zväčšia a ten taký stred, ktorý vždy bol ten balans, to sa oveľa viac zníži a tých strán bude stále menej aj tých poslancov. A čo sa týka vlastne protestov aj na Slovensku, treba povedať, že my máme demokraciu na Slovensku. Nikto nespochybňuje, že ľudia chcú v uliciach protestovať, je to štandard, aj keď na Slovensku sme dlho mali po revolúcii taký negatívny pocit z toho ísť do ulice protestovať. Vnímalo sa to veľmi tak spojitosti s bývalým režimom. Dnes je to už bežná vec. Nech sa páči, kto chce vyjadriť svoj názor v ulici, keď to je všetko mieromilovné, pokojné, tak ja s tým absolútne nemám žiadny problém. Je to právo týchto ľudí. My nestrielame vodnými dielami do protestujúcich, ako to robila predošla vláda. My nespochybňujeme lídrov, ktorí idú na tribúnu nezatvárame ich alebo nežiadame ich kriminalizáciu krátko predtým, ako nejaká diskusia nastane. Čiže je to právo týchto ľudí. Nech sa či môžu protestovať kľudne aj každý týždeň, ja som s tým OK. Fascinovalo ma práve, ale v tejto súvislosti, že niektoré zahraničné médiá to vnímajú, že to je ako veľká sila, ktorá nejako na Slovensku teraz všetko mení. Je to veľký počet ľudí, to nikto nespochybňuje. Ale keď som dostala otázku od jedného danského novinára, že či chodím na protesty sa pozerať, že aby som vedela, čo tam je, tak nechodím, pretože nevidím v tom žiaden dôvod. A stále si myslím, že veľa, veľa, viac ľudí zostáva doma a nejde na ten protest že je to, je to proste istý spôsob rozhodnutia. A takisto vnímam tieto protesty veľmi ako politickú kampaň, nielen do európskych volieb, ale takisto aj do prezidentských volieb. A tým sa vlastne nikto ani veľmi netají. Dokonca niektorí predstavitelia a politické opozície vyslovene povedali, že to je predsa kampaň pre pána Korčoka. Takže takto to treba aj vnímať. Nech sa ľudia sami rozhodnú. Ja si myslím, že na Slovensku naozaj máme pluralitu, demokraciu. Každý môže alebo mal by mať možnosť si povedať svoj vlastný názor a za tým si ja budem stále stať. A tak je to správne, lebo naozaj právo na názor a právo slobody prejavu máme zaručené v ústave. Uh... Spomenuli sme tu práve tie protesty vo Francúzsku, v Nemecku. Vidíme šialené videá typu upchaté cesty, prijazdové cesty do, do Paríža. To isté upchaté hlavné cesty, diálnice v Nemecku, v Paríži. Francúzi sú ešte ďalej, oni to vedia, oni sa A. v tom vyžívajú v tých protestoch. Vidíme, ako striekajú močovku hnoj na fasády budov, ako do do nejakých priestorov rýchlo občerstvenia americkej značky, vkladajú a rozmetávajú hnoj. Čiže čo sa deje vlastne v Európe? Akým spôsobom toto my máme vnímať zo Slovenska? A súvisí to napríklad s tým, čo naši polnospodári možno tak menej hlasno dávali najavo v Lani, keď protestovali trebárs proti dovozom z Ukrajiny a proti kazeniu trhu lacným obilím? Je to je to niečo podobné? Mm, je to veľmi podobné a treba to aj veľmi podobne vnímať, ale tiež tu vidíme veľmi dvojitý meter, pretože keď naši polnohospodári, a nielen polnohospodári, ale aj dopravcovia protestovali vlastne pred koncom roka na ukrajinských hraniciach, nielen proti dovozu komodít, ale aj proti zneužívaniu ne, tej nutnosti, že nemusia mať povolenky na vstup ukrajinské kamióny na naše územie Európskej únie, tak vtedy boli vnímaní veľmi negatívne a boli sme za to kritizovaní, že to treba okamžite vyriešiť, lebo to je zlé. Ako naozaj protestujú e, polnohospodári e, napríklad vo Francúzsku, v Nemecku a to je podľa mňa veľmi také násilné, čo oni robia, čo ja som rada, že na Slovensku sa nedieje, chvála Pánu Bohu, lebo to sú naozaj už veci, keď sa podpalujú autá, robia sa naozaj tieto negatívne veci, tak je to už e, pre mňa, je to cez čiaru tak v podstate tam už to je vnímané, že aha, že, ale to je vážne reálna sila, pretože oni sú v tom Francúzsku, keď už niečo robia, tak treba niečo zmeniť. A vidíme vlastne výsledok aj dnešné, dnes vlastne ako vyšlo na rôznych portáloch zahraničných, že ono to, celý ten tlak, ktorý vytvorili nielen naši, ale hlavne tí západ a európsky polnohospodári, spôsobil to, že teraz máme práve diskusiu aj o predlžení vlastne systému bezcelného, bezkvotného dovozu z Ukrajiny práve produktov. A teda pred pár týždňami, pred pár dňami sa nám stalo, že Európska komisia mala predložiť toto predloženie a malo to prejsť všetko len tak OK, bez problémov. Ale práve aj tie protesty, že začalo to ako V4, začali to práve Slováci, Poliaci, Maďari, pridalo sa k nim Česká republika, ale už sa začali pridávať aj ďalšie komory polnospodárov z Nemecka, z Rakúska, z Francúzska. Spôsobil ten tlak to, že dnes už to nebude len tak, že celý návrh na predloženie tohto systému bol pozastavený, bol upravený a budú pravdepodobne zavedené e, rôzne nové kvóty práve na ukrajinské produkty, čo je to, čo my sme ako Slovenská republika žiadali. Ja to považujem za také malé čiastočné víťazstvo, lebo neobmedzíme úplne všetko. A boli sme za to kritizovaní. A boli sme povedzme. za to kritizovaní, presne. A tu je práve ten dvojitý metr, že keď sme to my hovorili, boli sme zlí a boli sme veľmi, veľmi, za to kritizovaní aj v Európskom parlamente, veľmi, veľmi, veľmi silne. keď sme sa postavili a povedali sme, že tí ľudia majú na to právo, že prečo vy máte dvojaký meter na východ európsky, polnospodárov a európskych, tak sme boli, že sme nesolidárni a boli dokonca výzvy, rezolúcie, stanovy aj Európskeho parlamentu a mojich vlastných kolegov, že nemôžeme toto robiť. Ale dnes, po tom tlaku, ktorý my sme začali, tak už zrazu ten tlak je vlastne vnímaný, že aha, že niečo sa naozaj deje. A ak si pozriete, vaši, vaši diváci samozrejme si môžu, tak práve prezident Macron, o ktorom sa teda hovorí, že už chvála Bohu nebude ďalej kandidovať vo Francúzsku, tak ten podmienil ďalšiu dohodu a ďalšiu spoluprácu uh, v rámci Európskej únie aj tým, že naozaj sa urobí nejaké obmedzenie voči Ukrajine, pretože jeho vlastní hydinári a polnospodári protestovali. Ale napríklad uh, pozastavil momentálne rokovanie s Južnou Amerikou, pretože vníma, že dovoz Južnej Ameriky uh, ohrozuje francúzských polnospodárov a producentov uh, uh, mesa. Ale už mu nevadí, že z, z, z Ukrajiny môžeme dovážať všetko, len teraz, keď sa to všetko spojilo, tak zrazu už aj oni začínajú mať obmedzenie voči Ukrajine. Čiže uvidíme, ako nakoniec bude prijatý tento, toto predloženie výnimky pre Ukrajinu. Predpokladám, že naozaj tam budú veľmi jasné kvóty na viacer produkty. Čo je dobré, je dobré, že my sme vydržali, že sme sa nenechali zlomiť, ako Slovenská republika, ale naozaj vidíme, že stále, napriek tomu, že 20 rokov sme v Európskej únii, stále musíme presvedčať tých našich kolegov zo západnej Európy, že máme relevantné právo, máme relevantné um, argumenty, ktoré používame a že nemôžeme len tak všetko akceptovať a že ten hla, náš hlas je naozaj počuť. A stačí iba vydržať a v podstate nakoniec sme mali pravdu. Ako sme mali pravdu veľakrát už doteraz. No, teraz ste to povedali, že naozaj teda, teraz bude, vlastne v máji bude 20 rokov, odkedy sme vstúpili do Európskej únie, my, Slováci. A mnohokrát boli tie debaty o tom našom členstve medzi tými bežnými ľuďmi také, že to je úplne otrhnuté od nášho bežného života. Nás sa to nejako netýka. Teraz, keď sme otvorili niekoľko tém, či už právny štát, alebo tých poľnohospodárov, alebo také tie pohľady na nás a to hádzanie do jedného vreca treba s Maďarmi, s do toho negatívneho, nič proti Maďarom a nič proti Poliakom, to by som chcela zdôrazniť. Vlastne naši ľudia vidia, aké dôležité je v Európe vidieť, čo sa deje, počuť, čo sa tam deje, že to naozaj má vplyv na naše reálne životy. Ja ďakujem, že ste to takto vysvetlili, lebo to je treba počuť. Uh -huh. Ďakujem veľmi pekne. Možno ešte jedna vec v tejto súvislosti, ktorú treba zdôrazniť a ktorá je práve tiež otázka dnešných dní. Tento týždeň je mimoriadný summit v Bruseli, kde máme zase prehodnocovať nielen teda to predloženie výnimky pre Ukrajinu, ale má tam, má tam byť hlavne diskutovaných tých 50 miliard pomoci na rekonštrukciu Ukrajiny pre polnospodárov a cesty a tak ďalej, zelenú obnovu, čo je veľmi pre mňa komické hovoriť. O, že ideme tam riešiť zelené polnospodárstvo a nejaké mikropodniky, keď tam naozaj je vojna v tejto krajine. Ale v tejto súvislosti práve je zase vidno ten dvojitý meter medzi Macronom a Orbánom, pretože Orbán napríklad žiada, aby boli uvoľnené finančné prostriedky pre Maďarsko a potom budú ochotní hovoriť o revízii rozpočtu európskeho o týchto 50 miliardách. A, a Macron povedal, že, že on s tým bude súhlasiť, len ak teda bude prehodnotený zase ten, ten dovoz Ukrajiny. A to je zrazu brané na, na vyššiu úroveň, ako keď to povie Orbán. A dokonca sa mu začali vyhrať, že je to taký zatiaľ taký šepot z Bruselu, že nie je to úplne potvrdené žiadnou inštitúciou. Ale hovorí sa o tom, že naozaj niektorí lídry sú pripravení na tomto samite tento týždeň hlasovať proti Maďarsku, odobrať mu volebné právo, ak nebude súhlasiť uh, s týmto, s touto podporou Ukrajiny. Čo ja považujem absolútne za vrchol neférovosti pretože každá krajina má právo na názor. Je to dané v primárnom práve Európskej únie. Je to právo veta, ktoré je tam zakotvené roky týmto spôsobom, že ak je nejaké veľké rozhodnutie, ktoré sa týka EÚ a tohto charakteru a niektoré krajiny proti nemu, tak sa nemôže prijať. A my už sme v tej našej prehnanej podpore Ukrajiny, ktorú naozaj niektoré krajiny, niektorí aj kolegovia v Európskom parlamente vnímajú, že to je absolútne a to je nediskutovateľné a my musíme pomáhať vo všetkom, čo sa deje. Ja nespochybňujem, že musíme pomôcť Ukrajine, ale toto je už naozaj limit, za ktorý keď už toto prekročíme, tak už naozaj, ak niekto nebude súhlasiť s touto podporou pre Ukrajinu, tak mu odoberieme hlasovacie právo a pritom Ukrajina nie je ani členským štátom Európskej únie. Pre mňa je toto už trošku príliš veľa. A naozaj to bude nahrávať tým antieurópskym silám, tým stranám, ktoré budú aj v tých voľbách hovoriť, že poďme sa na to pozrieť ešte raz, že nemôžeme toto robiť, tak môže ich ešte viac posilniť, pretože je to dôkazom toho, že existujú ako keby dve dve tie, tie úrovne alebo dve hodnoty, že vy ste viac hodnotní, vy ste menej hodnotní a tu sme ochotní, lebo my s tým súhlasíme, sme ochotní urobiť čokoľvek. A ja s tým absolútne súhlasím, myslím si, že to je totálne príliš veľa a ak Maďarsko odoberú hlasovacie právo, tak naozaj to bude signálom, že, že ktokoľvek sa nebude, nebude v súlade s tým, čo Európska únia, tá väčšina si akože myslí, tak môže byť takýmto spôsobom obmedzený a má na to naozaj dôsledky, že dokedy im ho odoberú. Že pri tomto jednom hlasovaní alebo ho odoberú všeobecne, pokiaľ sa niečo nezmení a čo bude to, čo sa má zmeniť, kto to bude nejakým spôsobom regulovať, kto to bude kontrolovať. Čiže to má oveľa väčšie dôsledky, ako si všetci myslia, ktorí hovoria, že húra, zoberme im hlasovacie právo lebo bude to veľmi unikátna vec, ktorá sa stane, bude to veľký precedens pre celú Európsku úniu. Úplne jednoduchá otázka na záver, ktorá rezultuje z toho, čo ste teraz povedali. Vidíte budúcnosť projektu Európskej únie ako ten, ktorý bude pokračovať, alebo sa rozsype práve na takýchto veciach, o ktorých ste tu aj vy teraz hovorili? Ja si myslím, že tento projekt je vo svojej podstate dobrý, pretože je postavený na miery. To je základná myšlienka Európskej únie a preto ja si myslím, že je dobrý a mali by sme na ňom pokračovať. Otázka je, ako rýchlo a pokiaľ. Čiže v tom sa môžeme rozchádzať, ale tá spolupráca priniesla veľmi dobré ekonomické výhody pre nás všetkých a to je treba povedať. Ale tiež kritizujeme Európsku úniu preto a to je, preto by sme mali byť súčasťou toho spolku, lebo môžeme ho zmeniť len zvnútra a len tým, že budeme ako keby prinášať svoje nové názory, a musíme si uvedomiť, že nemôžeme ísť tak rýchlo, ako si myslíme, že je správne, že niektoré aj riešenia pre zelenú ekonomiku alebo pre obmedzovania a regulácie robíme príliš rýchlo, bez diskusie. Ľudia na to nie sú pripravení. Nemôžeme v čase krízy a v čase vojny v susedstve Európskej únie dávať stále väčší a väčší tlak na našich podnikateľov, na našich občanov, na ľudí. Nemôžeme ich stále viac a viac zaťažovať a čakať, že to bude všetko v poriadku, lebo my chceme byť tí najlepší, najzelenší na celom svete. Čiže musíme si uvedomiť, že treba sa pozrieť na reál, reálne na realitu, že čo môžeme a pokiaľ sme schopní a regulovať to, na čo naozaj nám aj tie občania dajú právo. Pretože aj keď hovoríme o, o rôznej podpore aj pre Ukrajinu, tak napríklad vojenská podpora Ukrajiny podľa mňa je proti pravidlám Európskej únie, pretože nie je uvedená práve v primárnom práve. Dokonca je tam špecificky vymedzené, čo môžeme a my robíme nad rámec ako Európska únia. A je len otázkou času, kedy si to niekto uvedomí a možno podá nejakú stiažnosť na Európsky súd. A Európska únia to môže prehrať, pretože robí to, na čo nemá právo. Čiže naozaj je to veľmi citlivá vec. Ja verím v projekt Európskej únie, ale treba ho zmeniť tak, aby reflektoval na to, čo si občania naozaj želajú. Uvidíme pri tom hlasovaní, ktoré sa bude týkať Maďarska. Ďakujem, že ste prišli. Dovidenia. Ďakujem za pozvanie. Pekný deň vám prajem. No a mojou hostkou dnes bola europoslankyňa Katarína Rodnevedialová. Ďakujem za pozornosť a vidíme sa pri ďalšej epizóde relácie Teraz takto z Ankou Žitnou. Dovidenia.